Počúvate podcast Základnej školy Benková. Toto vianočné vysielanie pripravovali Stanka Fazekašova z 5. U a Grétka Ondrejková z 5. T. Technickú podporu zabezpečili Nikolás Potocký, Michal Oleksík a Samuel Slamka, všetci z 8. T. Ahojte milí poslucháči, vítame vás pri našom vianočnom vydaní školského podcastu. Vianoce sa pomaly blížia a s nimi aj čas radosti, prekvapení a krásnych tradícií. Presne tak. V škole už pomaličky cítiť vôňu koláčikov, v triedách sa myhotajú svetielka a my sa pokúsime dostať vás do tej správnej vianočnej nálady. Nech ste kdekoľvek. Každá škola má svoje vianočné tradície. U nás sa začínajú vyrábať ozdoby, vianočné stromčeky sa už rozsvietili v obidvoch blokoch a samozrejme, nálada v triedach začína dýchať tým ozajstným vianočným časom a samozrejme aj nabitou energiou. Áno, máš pravdu. Každý kolektív sa snaží vytvoriť si tú pravú čarovnú atmosféru. Ozdobujeme, stromčeky sa rozsvecujú v každej triede. Tento vianočný duch tu bude s nami až do posledného dňa, kedy sa všetci vyberieme do našich domovov, kde si túto atmosféru budeme vychutnávať s tými najbližšími. Ale zabudla si ešte na jeden významný deň. Na aký? 18. decembra sa naša škola premení na jedno veľké vianočné trhovisko, takzvané Vianočný minibazár. Deti budú predávať svoje dobroty, vlastnoručne vyrobené ozdoby, darčeky a ďalšie maličkosti, ktoré nám spríjemnia vianočný čas. A vieš, čo je na tom najúžasnejšie? Výťažok z toho predaja bude určený dieťatku, ktoré to naozaj potrebuje. Členovia nášho školského parlamentu sa dohodli, že vyzbierané peniažky tento rok venujeme Tereske Kubincovej, ktorá už na začiatku svojho života to nemá naozaj jednoduché. Takže, poďme na to a nech sa nám podarí vyzbierať čo najviac. A ešte jedna informácia. Pripravte sa na malú vianočnú výpravu. Naši moderátori sa totiž nebudú celý čas skrývať v štúdiu. Vyrazia priamo medzi učiteľov a žiakov, ktorí už možno po tajomke chystajú svoje koláčiky, ozdoby alebo aspoň dobrú náladu. Budú sa vás pýtať všelijaké vianočné otázky. Od tých úplne jednoduchých, ako napríklad, aká je tvoja najobľúbenejšia vianočná pesnička? Až po tie zložitejšie, typu, koľko medovníkov sa dá zjesť, kým to ešte nie je priveľa. Takže ak uvidíte mikrofón blížiť sa k vám, nebojte sa, nehryzie. Iba zisťuje, ako veľmi máte radi Vianoce. Veríme, že vaše veselé odpovede sa nám podarí spracovať a ponúkneme vám ich vo špeciálnom vianočnom podcaste. A to je od nás na dnes všetko. Nezabudnite, ak vám ešte neprišla vianočná nálada, skontrolujte, či máte zapnuté svetielka, alebo si aspoň dajte perník. To funguje vždy. Dúfame, že ste si náš vianočný podcast užili a čakajte na náš špeciál. Ak nie, sťažnosti adresujte Ježiškovi. Vraj tento rok vybavuje aj podcastové reklamácie. A na záver malá rada. Ak nájdete pod stromčekom ponožky, usmievajte sa. To znamená, že od tohto roku ste oficiálne dospelí. Prajeme vám super vianočnú náladu.